Слушай, сутя, Мирку, Сова, эту Сову. Сука. Emang ketuan. Kedy sa ide do školky? Tu je to tu ako na mesiaci. Jak by sme boli na inej planete, nie? No, nám v škole vraveli, že to tí sovietskí komunisti zrobili veľa dobrého. Napríklad oni vystrelili prvého človeka do vesmíru. Oni chceli odfotiť mesiac z malej vesmírnej lode, ktorá sa nazývala, myslím, že Luna 9. My sme kedysi boli Československá socialistická republika. A my, Rómovia, sme kedysi žili v osadách, ale sme nemali túto kúpeľňu, alebo vodu sme nemali. Tak my Rómovia, teda Gadžovia, ako my hovoríme, chceli vyriešiť akože tento problém a chcel nás z týchto osad vyhnať. V 70. rokoch sa začali stavať paneláky na sídlisku v Košiciach. Tak pre 4 000 ľudí, že by sa tam pomestilo. Najskôr sa tam Gadžovia sťahovali. A v 80. roku komunisti nás Rómov tam presťahovali. No, Rómom sa to aj tak nepáčilo, ale museli, lebo nutili ich. Vlastne Rómovia sa nemali vrátiť do tých chatlič, lebo medzi tým, jak sa oni odsťahovali, tak všetkých chatlič im zbúrali. Takže nemalo inú možnosť kam ísť, tak išli tam, kde ich dali. Všetkých Rómov nemali kde dať, hej. Všetkých porútili tu, na sídlisku Luna 9. Rómovia nežili takýmto spôsobom, že žijú v panelákoch.
Tu žije asi okolo 7 000 Rómov. Tak rodičia mi vraveli, že tu najprv bývali aj Rómovia, aj nerómovia. No a potom sa odsťahovali nerómovia, lebo tu nechceli byť s nami. Necítili sa asi dobre, že Rómovia, nerómovia žijú na jednom sídlisku. Ja neviem prečo. Acá pues todo chino, nada más. Capălăs câte o cină, asta armani. Ja ti upao da rušniku spale. Ce l'ho bucciato sempre da Victor, Ane, сколько? А вы дурак туда, я знаю, сколько? А, Сигу, вы, вы, Виктор, Виктор. Ну, пой. Viktor, už si. To sú butásky. Hej, už, aký, ugáda tuký. Poď sem tu na mašetku, poď sem tu na. O butásky. Kde je len Karolika? Taká celá škola, nie? Viktor, nech sa ti podarí v škole. Čakáte na zápis? Hej, ale už je Tam môžete ísť zapísať, hej? Aj na ten pavilón. Toto je prijímanie, tu je prehlásenie, že ak nebude pravidelne navštevovať materskú školu, tak viete, že ho potom po mesáci neospravedlneného sa vylúčia na jeho tu, hej. Ste v hmotnej núdzi? Tak bude treba ísť po papier. Dobre, aby ste museli platiť školné. Hmotnú noc ste náhodou nevybavili cez prázdniny? Ani nepodala ho na výživný nič. Nič nevybavili, nemá zájem. Náhodou hmotnú núdzu? Nie? Lebo teraz neviem, vy nerobíte, vy ste v druhom stave, neviem, či ste v hmotnej núdzi. Neviem vám povedať, aby ste nemuseli platiť. Zaplatím aj tak. Dostanete pokutu, on 6-ročný už musí byť. Môžete mu dať odklad a priviesť ho zase tu. Ale do školy ho musíte ísť dať zapísať, pani Žigová. Ale my sme dali do odklad. Dali ste mu odklad, ja potrebujem papier. On už pôjde teraz o psychiatričke. To má je Čo ty máš? To má je 8 mesiac. 21. Áno. Má Koľko? Koľko má rokov? Ona má 3 rokov. 4 rokov bude mať. Tu mi podpíšte. Budeš dobrý? Hej? Ešte porozmýšľaj. Porozmýšľaj, či sa ti oplatí. Dobre? Jaj, kde si mi bolo moje decko krásne? No kde si bola? Tá rozprávaj. Pani. Čo?
že veľmi dobre tu žijú ľudia. Deň čo deň je tu horšie. Tu sa nedá žiť, tu nie je dobrý život. Ani voda poriadne nejde, elektrina ledva čo ide. Tam napríklad zamrzla voda. Už týždeň bez vody. Tu sa tak nedá žiť. Ešte deti doma sú malé. No, Tomi na ďalde. Deti tu žiadnu budúcnosť nemôžu čakať. Ja radšej by som sa odsťahovala stadiaľ. Tu nejde to. Tu je najlepšie odísť, lebo tu už lepšie nebude. Dúfam, že ona sa tam dosť naučí od iných ľudí. Správanie budeme mať trošku inakšie. Takže by bola trošku aj samostatná, lebo ona vždy je somova, vždy plače za mnou a tak. Dobre už? Už je dobre? No. Bude nám spolu dobre, no netreba plakať, už si veľká slečna. Aj tam, tak poďte sem ku mne späť. No, Žanetka, zaspievaj mi nejakú cigánskú pesničku. No?
Duj, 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 dešo, duj. Nie? Tak akú poznáte? Tak nám pomôcť, pani učiteľka. O poscaris Abel, telegramos Abel. O poštáris Abel, telegramos Abel. A mamky cigánske, krem toho, že varili, aj hádali ľuďom z ruky, čo ich čaká a čo ich neminie. Žanetka má na ručke napísané, že dnes, keď príde domov, doma bude bráček Mirko, áno? Bude tam mamka Klaudia, áno? A bude tam aj jej oco, ktorý sa už vrátil domov, áno? Výborne. Tak všetko je pravda. Tak toto robili vaše babky predtým. Čítali z rúk. A keď im dobre prečítali, tak im dali peniažky na ručku. Si prosím zaplatiť. Hej. Ďakujem, ďakujem, ďakujem. A za tieto peniažky, čo dostali, kúpili dievčatám sukne. A keď sa zatočili, Jenny, ukáž nám, keď sa zatočili, vlasy okolo nich lietali. Pozrite, ako lietali. Ako krídla vtákov, pretože oni nechceli bývať v domoch. Oni chceli mať voľnosť. Chceli len tancovať, chceli len spievať, chceli takto sedieť pri ohníku a nemať žiadne starosti. Ale teraz sa to nedá, teraz sa musíme učiť, pretože musíme vedieť čítať, písať. Musíme byť múdri, pretože teraz už nemôžeme chodiť a čítať z ruky. Vypovíte ma a majte ma a pôjdem princezna. Dobre. A zober si aj topánky? Aj vetrovku? A pôjdeš tak preč? A kde chceš ísť? Na výlet. Na výlet? A s kým? A tebou. So mnou? Aj s pani učiteľkou? Dobre. Tam zbúrali, áno, ten blok. No, o chvíľu aj tento zbúrali. Pani učiteľka, voda! Áno, poď. Čo? Jaja. Jaký veľký obrov. Tam sú pudiciny. Vidíš? A ja. Nevidím ja. A ja. Vidíš, jak si sedí, ako keby v kresle. Ako keby v kresle bol. Na počet. Mika, to si taká jak A česká kráska svoje? Vlky. Vlky? A prečo práve vlky? Prečo
Čo si vybral práve vlky? Sa ti páčia vlky? Že jedia. A čo jedia? Ľudí. Ľudí? No. A čo také papajú? A čo také robia? Robia. A kde žijú? V lese. V lese? Ráno sme si rozprávali, čo všetko je na sídlisku a tu som vám pripravila velikánsky papier a teraz toto všetko, o čom sme sa rozprávali, nakreslíme.
Potom budeme zbierať divý mak. Krásne. Potom jajka. Nerozkopujte to, ten mravčený. Poštipu vás. Nekop do toho, poď sa pozrieť, ako rýchlo sa pohybujú, vidíš? Vidíš, akí sú silovní pracovití. Všetci upratujú. Nekopal si to máš náhodou. Nechtiac. A tam je cesta, vidíš, jak idú auta na šacu. Eva, urob nám toto prehliadku. Exkurzia. Kúkajú ste všetci predo mnou. Poď, stane, poď, nestávajte. Poď, Jaja, poď. Pomaličky, pomaly. Pozeraj dole. A tak, no prejdi. Poď, Vikinka, dávaj pozor. Fú. Hop. No ideš na pani. Na najlepší bordel. Hotový prekážkový beh. Pre 16 bodov. No. V prvých počiatkoch najväčším ohrozením, hádam, bolo pre deti to, že sa im mohol nejaký úraz stať vonku, pretože vonku sa pohybovali bez dozoru. V súčasnej dobe je oveľa väčšie ohrozenie, ako by som povedala, morálne, mravné. Títo rodičia už ako keby stagnovali na tie nejaké morálne zásady. Oni už majú len ekonomické problémy. Pozeraj sa ako. Výborné.
Nech sa páči, drž. A skáč. Alex, pomaly. Drž vreco, no Alex. Dobre, Viktor, pochod teraz. Výborne. Pozor. Tak, výborne. A tuto vrecka dáme. Jajka. No, Sámko, ukáž preukaz. Máš všetky pečiatky. Maroško. Veru, všetky sú, nech sa páči. Výborne, všetky pečiatky. Deško, ukáž mi preukaz. Výborne, všetky. To je krás, šikovný chlapec. Pozrite sa na ňu. Aj ona má. Čo teraz s ňou? Dáme jej texty? Výborne. Behajú, výskajú, hora sa ozýva. Hľadajú chodníček, chodníčka niet. Volajú deti, nariekajú, majú strach. Hora je hustá a tmavá. Ach, prečo nedali lepší pozor? Kde je ich domček? Kde mamička? Ten požiar vypukol v noci. V tom byte boli ľudia, tak samozrejme, že sa zobudili na dym a byt opustili. Ale v byte nad nimi boli len deti. Rodičia odišli. A tým pádom, že tam nebol žiaden dospelý človek, tak tie deti v tom byte uhoreli. Nemal im kto pomôcť. Žanetka, počúvaj, ako spíva popoč. Aladar, tu počúvaj, ako spíva popoč. Nechoď, bo my si budeme robiť nové srdiečko. No poďme pozrieť, aké srdiečko urobila. Laurika s pani učiteľkou. Pozrite. Ale nepostúpané. Nechod tam postúpať. Tu poď stade pozerať. Kde? No Tady vidíš, aké srdiečko. Pani učiteľka. Pani učiteľka. Keď som mala 6 rokov, otco mi kúpil maličký klavír a na to ma učil hrať. A zrazu, už keď som mala
8 už ma to v kuse bavilo a bavilo. Niko riskinen. Niko nane saltu. Niko nane saltu. Amaro del tua via de sastiarel. Eduk mandarteles. O večno živi pen. Amen te des. Tu mi rodel. Niko nane saltu. Dobre, nechajte ho. No. Tak jak hraješ sa a spievaš si pri tom, tak aj spievaj aj tu. Tu pozeraj, Niko, čo rozprávam. Ni. No urob ni. Ko. O. Ty nevieš robiť tak? Niko. Nie so zubami sa spieva. Ani s nosom sa nespieva, ale s ústami sa spieva. Niko. Tak. Sarsalmato, ako sa čelonde. Nasika vtud, do mňa Vuole entrare Andrea? No. Tak ja by som najviac chcela takto. Najprv stade ísť preč. Najprv dokončiť vlastne školu. Som chcela. Potom mať muža, keď bude treba. A keď bude mať deti už, takže by tu nežili. Proste, že by nemali tu taký život, jak tu majú toty. Že by tak nežili. Mama, no? Ide voda. Nie tam je vanie napustená. Jaj, fuj, dekada. Čo chceš? Dasuj. Tá som chcela rozportovať. Napríklad jak ja. Potrebovala by som strašne, že by som to cítila, že mňa majú rodičia radi. Ale dakedy mi oni neveria. Aj keď neviem, čo do toho dám, aj tak by mi neverili.
dole sem, chod dole, čo tam hľadáš? Chod dole stamať. Poď. Verso. Vyhni tú kľasu, čo si tam zahodil. Poď sem. A vylej to. Otok. Fetiny a tkielky. A jo fetuje. No, zahod to. Čo keď fetuje? Nezapaľuj. No, a to chodíš tu všetci preč tady. Dobre. Teraz hneď. Ale domov. Raz, dva, všetci, som povedal. Teraz na 4. poschodí sa s mnou hádali a tak sa prilákla ma, až malička sa udrela. Hore som išla a tak na mňa spýtavne chytila vlasy. Na 4. poschodí býva ľudská sa volá, taká posta. Víte, čo jej tu spravilo? To už tedy bude lepšie, keď ju zabijú. Oni sa tam stále hádajú. Deti všetko, veľkého mám tiež, 10-ročného, tiež bijú, idú vonku, stále sa bijú a bijú a bijú. To oni si čo myslia tu? Však to nerovná, to také lúžuti tu bývajú. Však oni zabijú ma. Pekným obrázkom, že sme nás chceli potešiť, áno. Ďakujem pekne. A perečkom, aby bolo na pokuty. No, na pokuty, ne? Ďakujem pekne. A to ste malovali vy? Áno. Učiteľky, a keby im tú výchovu dali, nie rodičia. Učiteľky. Ja vám len tak môžem povedať. Nedávajú im tú výchovu, čo by potrebovali. Sú v byte, 100% hrešia. Mne sa páči to, že jak rodičia dávajú deťom lásku. Aj to decko, jak vyrastie, že by si to decko s rodičmi rozumelo. Že by to decko nemuselo klamať rodičom.
čo to máme za chlapčeka? Ako sa voláš? Števko sa voláš? Nehambíš sa. Čoho sa hambíš? Nás sa nemusíš hambiť. Tak toto je nový žiak, ktorý má nastúpiť od septembra do školy. Prišiel sa dneska na nás pozrieť, ako sa my učíme a od septembra bude žiakom tejto školy. Toto sú naši prváci. Môžeš si sadkať, vyskúšaj si lavicu, poď. Nehambíš sa. Ale môžeš sa aj všetkým predstaviť, lebo deti nepočuli, ako sa voláš. Ja viem. No postav sa, Števko, postav sa. Števko, postav sa. A povedz nám, postav sa. No povedz, ako sa voláš. No povedz. Sa hambiť. Povedz. No povedz. No ako sa voláš? Povedz, ako sa voláš. Sa volám Števko Srč. To je šlabikár, z ktorého my čítame, pozri. A začíname písmenkami. Prírodovedu, tu sa budeš učiť o rodine, o mamke, o ockovi, o prírode. V júni už aj ty budeš taký šikovný prvák, šikovný žiak a budeš počítať takisto ako naše deti. A ja som ti to ešte nachystala taký malý darček. Pozri sa, keď pôjdeš v lete niekde v vode, nafúkaš si loptičku, aby si na nás myslel. Dobre? Keď sa budeš niekde hrať pri vodičke a budeš cez prázdniny oddychovať a pripravovať sa na školu. Silno. Jest, no. Ale. Dá na Espanha. Fica, pode ficar por aqui. Qual é aqui, mano, que isso aqui é aqui. Nie ma. Števko, daj ešte gumu. A посечка худел. To nič. A sersky prejde ma domů. Hej, Pade. no pomaličky. Pomaličky. Může za do páni. Čemu chytí? A ti môže. No, je pomaličky hodí. Jako da může. No, tak on si pomôže. Pora. No. No a ja som aj počula, že sú také fámy, že nás tu Rómov z nikade chcú niekde odsťahovať alebo poslať do zahraničia. A vraví sa, že do roku 2012-2013 by sa všetko to malo zbúrať. Tak preto hovorím, že čím skôršie ísť stadiaľ preč. Bola to veľká chyba, že sme tu prišli.